Odteraz musím každú reportáž pred odvysielaním skontrolovať. Prečo? Nahrávala si svojho milovaného tatinka a teraz tvoja milovaná maminka je na mňa nahnevaná. Ale ja si robila len svoju prácu. Počúvaj, ale myslím si, že by sme mali urobiť niečo väčšie. Chápeš, nejakú pomstu? Chcem vám skrátka povedať, že som prišiel na to, ako riešiť celú situáciu. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze.